ústami aj prstami. Ako hovorí jedna príhoda, mal som takú uhrovitú pleť, že som raz zaspal v knižnici, zobudil som sa, že ma číta jeden slepec. Ja mám pocit, že ja som sa s Tomášom už niekedy stretol, ale nepamätám si. On ani nevie, kto si. Čo vy robíte, Tomáš? Tomáš, čo robiť? Nie. Mám pravdu, ak sa opýtam, že Tomášové obrázky nie sú statické? Nemáš. Čo, ja dneska nemám pravdu? Je to herec, ktorý v rámci svojej vekovej kategórie je jemne... Zrelý? Jemne zrelý. Ako Hermelín, keď necháš. Je starší, povedzme, ako my tuto traja? Hej. Počkaj, to nie hromady? To hromady? Je. Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.